Ahojte všetci, ja vás zase zdravím pri ďalšom videu a to je video na základný pšenično-žitný chlebík. Úplne najzákladnejší, s ktorým by sa malo dobre robiť. Ja sme ho dneska ráno nakrojili a ako budete vidieť vo videu, vyzerá asi nejak takto. Je to taký fešák a je hrozne dobrý, je úplne super na gulášu, k českým jedlám, slovenským jedlám, je proste super univerzálny. Prečo tento chlebík je takým základným, beriem ho ako keď je v ABCD písmenko A, tak toto je proste pšenično-žitný chlebík, s ktorým môžete kľudne začať kváskovať. Ak ste sa ešte neodhodlali, tak toto je ten, ktorý si myslím, že je super. Tento chlebík je akurát veľký, nie je príliš veľký, ale nie je príliš malý, keď už sa s tým budete patlať, tak aby mal nejakú rozumnú veľkosť. Má super podiel žitnej a pšeničnej múky. Tá žitná, ktorá je menej, mu dáva trošku hĺbku v chuti a tá pšeničná tá mu zase dáva tú nadýchanosť a hebkosť. Taktiež podiel vody nie je príliš veľký a preto si myslím, že je super, aby ste ho vyskúšali. Takže aj keď budete mať múku, ktorá je smedná, ktorá pije veľa, tak by sa vám nemalo stať, že sa vám úplne rozleje. Nemalo by sa to stať. Je to proste taký univerzálny, základný chlebík. Čo si dnes ukážeme? Dnes si ukážeme rozkvás v pohári, zavarovacom s gumičkou. Môžete sledovať, kedy sa vám zdvojnásobil. Tento spôsob používa veľa ľudí. Ja už s ním skoro vôbec nepracujem, ale ukážem ho, lebo ľudia ho používajú. Nepracujem s ním, pretože musíte potom ten pohár buď to umývať, alebo ho niekto si na ten rozkvás necháva stále ten istý. Je dobré si ten rozkvás stále v začiatkoch merať, aby ste vedeli, kedy vám zdvojnásobil objem, kedy je urobený. Obzvlášť teraz, máme koniec apríla, rašia hrášky, reďkovky, všetko kvitne a otepluje sa. A aj mne sa na mojich chlebíkoch teraz stalo to, že rozkvasy, ktoré trvali celú zimu, celú jeseň, zimu, jar, trvali tak 9 hodín, tak teraz je to 6 hodín. 6 hodín, 7-8, tak. A takže si to určite radšej zmerajte. Ukážeme si pečenie v janskej mise, ukážeme si tvarovanie do ošatky, pretože ten chlebík, dobre sa s ním pracuje, s tým cestom. Takže ukážem vám, ako sa tvaruje. Ešte poznámky k tomu receptu, čo môžete si ešte obmeniť. Určite si sledujte konzistenciu, ktorú vidíte na videu, v záberoch, pretože každý máte inú múku, každý máte inak šikovný kvások, tak môže sa vám stať, že to cesto budete mať rečie alebo hutnejšie. Ja vám v tom videu budem vždycky ukazovať, tu mám pekné gumičky od detí, to neviem, či u vás frčí, u nás strašne teraz. To cesto vždy si sledujte to, ako vyzerá na tom videu a skúste prípadne uspôsobiť pomer múky a vody podľa toho, čo vidíte. Vo recepte je len lyžička a pol soli. Môj manžel ráno konštatoval, že je málo slaný. Mne sa zdá úplne super, ale ak máte radi, aby mal trošku slančí, dajte 2 lyžičky. Bude fajn. No a samozrejme, opäť ja pečiem tak, že mám tie kôrky kšupavé, chrumkavé, tmavé, máme to tak radi. Ak chcete, uberte si na konci o niečo teplotu, treba zo 10 stupňov, keď už ho pečiete otvorený. V úvode receptu za chvíľočku uvidíte na obrazovke celý recept a postup. Urobte si print screen, aby ste si ho mohli uložiť v telefóne, alebo nájdete dolu v popisku tohto videa kompletný návod, aby ste nemuseli znova sledovať celé video. No, teším sa na vás pri ďalšom chlebíku, prosím, píšte mi vaše reakcie, ak sa vám s tými mojimi receptami pracuje, čo vám vyšlo, čo vám nevyšlo, či je to pre vás nejakým spôsobom prínosné, tie moje recepty, a ja sa budem tešiť zase na budúce a ideme na základný, klasický, pšenično-žitný kváskový chlebík. Nech sa vám darí, držím palce. Na tento chlebík budeme potrebovať silný
kvások. Tento môj je zo žitnej chlebovej múky. Vidíte, ako bublinkuje. Krmila som ho ráno, teda pár hodín predtým. No a začneme rozkvasom, tak ako to býva. Takto vidíte kvások. Budeme potrebovať žitnú chlebovú múku ražnú a vlažnú vodu. Opäť používam obe lyžičky, aby som ich vzájomne mohla zoškrabať. No a dnes si urobíme rozkvas do takéhoto zavarovacieho pohára s gumičkou, ktorý musí byť super čistý, takže určite si ho dajte predtým do myčky poriadne umyť. A máme tam tú gumičku, aby sme mohli sledovať, kedy nám rozkvas dvojnásobí objem. Budeme potrebovať 1 lyžicu kvásku. Opäť nešaháme na to prstami. Zvytok kvásku budeme dokrmovať po odobratí. Nastavíme váhu a dáme 130 g žitnej chlebovej múky. Túto múku v recepte mám opäť z mlynu Bohutín. Keby sa vám dalo o niečo viac alebo menej, dôležité, aby ten pomer na rozkvas múky a vody bol rovnaký, takže mne to vyšlo akurát. Ja mám dosť veľké balenie múky, preto to takto dávam srnčeku. Inak, ak máte normálne kilové balenie múky, tak to samozrejme sypte rovno, to je jasné. No a voda, 130 g vody, vlažná, ideálne, ak bude teplejšia, pôjde to rýchlejšie. Voda, opakujem, nemusí byť filtrovaná. Bez váhy sa určite nepohnete. No a lyžičkou to poriadne zmiešate. Začnite pomalšie, aby vám tá múka nestrieľala na všetky smery a potom pridajte. Sklenený pohár je dobrý v tom, že ho určite všetci doma máte. Gumičku asi určite taktiež z reďkoviek a jarných cibuliek. A v sklenenom pohári budete môcť vidieť, či vám nezostala suchá múka nikde. Takže poriadne to premiešame. Kontrolujeme múku zo spodu, z bokov a zo stien toho pohára to poriadne zoškrabeme dolu. Rozkvas sa robí preto, aby sa ten náš kvások akoby rozjel a až neskôr sa pridá zvyšok múky a vody. Tak znamená, že lepšie utiahne. Sú recepty aj bez rozkvasu a taký si určite ukážeme, pokiaľ by vám to vyhovovalo. No a kuchynská papierová utierka, ktorá slúži na odkladanie. Gumičku si nastavíte približne po zarovnaní na tú úroveň, kde ten rozkvas máte. Zavrieme a necháme to odpočívať, ten rozkvas. Lyžičky najskôr utrieť a potom umývať. No a s týmto kváskom ja väčšinou mám tak, aby som mala aspoň 2 plné lyžice. Zvyšok tohto kvásku odoberieme a budeme ho dokrmovať. Tak, ja si to ešte naposledy dovolím zopakovať, pretože to tak nejak k tomu patrí. Ďalšiu lyžicu toho kvásku ja som v tomto prípade použila na fokaču, takže som dala na ďalší recept, ale kľudne môžete vyhodiť. A nechávame iba špinavý pohár a ten budeme dokrmovať. Takto nám to úplne stačí. Pridávame múku a vodu v pomere 1:1. Ja pridávam väčšinou 50 g žitnej chlebovej a 50 g vody. Vznikne z toho tak 2 veľké lyžice kvásku. To znamená, vyjde vám na pečenie 2 chlebov, vyjde vám na to, aby ste mohli robiť chlieb a rohlíky alebo dať do koláča. Kvások môžete prikrmovať aj množstvom 30 g a 30 g alebo 40 až 40. Uvidíte, koľko toho kvásku budete mať a koľko ho väčšinou potrebujete. Ak v drtivej väčšine potrebujete 1 lyžicu, tak môžete ísť aj menej.
Pohár, keď sa vám časom zašpiní, môžete vymeniť, v tom kvások držíte. Priklopíme kvások a necháme ho na linke, nedoťahujeme viečko, takže takto mi vždycky rozkvás a kvások svorne čakajú na linke. Ja som to robila večer, pred spaním, no a ráno, keď som sa pred 7 zobudila, tak ako vidíte, rozkvás je už o niečo dokonca viac než dvojnásobok, pretože sa nám oteplilo, prišla jar. Kvásku dotiahneme viečko, v mojom prípade zatlačíte a ide do chladničky, kde čaká na ďalšie pečenie. No a my pokračujeme. Vezmeme si náš rozkvás. V pohári vidíte, že o niečo viac než dvojnásobok sa urobil. Ten rozkvás by mal mať konzistenciu takejto špongie, marshmallow, je nadýchaný. No a veľkou lyžicou to vyberajte a skúste dostať von čo najviac, koľko to ide. Ja som už v tých videách predtým sa zmieňovala, že ja ten pohár používam veľmi málo, ale pre začiatok, keď začínate, tak ten určite doma nájdete aj gumičku, ale používam väčšinou plastovú odmerku, ktorá sa nechá len uschnúť a potom sa to krásne zoškrabe. Alebo priamo ten rozkvás, keď viem, ako dlho to trvá, tak ho robím priamo do misy, napríklad aj do tejto. Tak, tu máme ten pohár. Ako ho umyť, nechajte ho odmočiť. Nechajte ho pár hodín odmočiť, alebo ho môžete dokrmiť a vznikne vám ďalší kvások, môžete niekomu podarovať. Prsty, ruky utierajte do papiera. Papier si určite nechajte na odkladanie lyžičiek, pretože sa od toho patlá všetko. Tak a ideme na to. K rozkvasu pridáme 270 g vody. Dávam vlažnú až o niečo teplejšiu. Nemala by vraj presiahnuť nejakých 85 stupňov, tak merať to nebudeme. Filtrovaná nemusí byť. Normálne voda z vodovodu. A tomu pridáme 400 g pšeničnej chlebovej múky. Došla mi taká priamo z mlynu múka, takže mám obyčajnú, ktorú som zohnala. Pšeničná chlebová babičkina funguje taktiež úplne v pohode. Samozrejme, čím kvalitnejšia múka, tým lepšie. Takže pridávame 400 g múky. Môžete preosiať, nemusíte, nie je to nutné. No a tieto 3 ingrediencie spolu zamiešame. Dnes budeme miesiť v robote. Zapneme ho, môj robot sa zapína na nízke otáčky 1, 2, tak aby sa to všetko spojilo a necháme tak 30 minút autolízu, čo je také odpočinutie. Môžete aj hodinu, môžete aj 2, ako vám to vyjde, tomu vôbec neuškodí. A po tejto tzv. Autolíze pridávame soľ. Môžeme 1,5 až 2 lyžičky soli podľa chutí. A pridáme do chutiny, takže môžeme rastcu, kmín, chlebové korenie. Toto je čas, kedy prípadne môžete sa potom hrať a dávať semienka, môžete dať čokoľvek budete chcieť, mak, čo vás napadne. Tak a zapneme robota a necháme cesto miesiť. Ja mám dosť veľkú nádobu, skoro 7 litrovú, takže to tam vyzerá, že tam toho moc nie je. Nechávam to tak niekoľko minút. Medzi tým môžete stierkou zoškrabať zo stien. Vlhkou, mokrou rukou sa skúste toho cesta dotknúť. Aké je, malo by byť kompaktné, a takto by malo asi nejak vyzerať. Malo by byť hladké. Namočte si ruku určite poriadne, pretože inak sa vám to bude lepiť. Ale ako už vidíte, to cesto krásne sa spojilo. Je dobré si do ňoho šiahnuť, je dobré aj v priebehu toho miesenia tam raz zájsť. V niektorých receptoch býva, že sa má odliepať cesto od steny, mne sa skoro nikdy neodliepa, asi vždycky, neviem, či to je robotom. Nie je to zásada, že to tak musí byť. Tak. No a urobíme naše prekladanie. To sme si už ukazovali v receptoch predtým. Chytíte a preložíte aspoň raz a prikryjeme. Môžete kúpacou čapicou z hotelu, z DMK alebo fóliou a necháme prvé kysnutie 1,5 až 3 hodinky. V priebehu tohto času, vždy keď pôjdete okolo, tak cirka po pol hodinke budeme prekladať.
vezmite si vodu, po ruke namočte si ruky poriadne a opäť si zopakujeme prekladanie, spojíme prsty k sebe, podoberieme, vytiahneme do výšky a preložíme na druhú stranu. Prekladanie sa robí preto, aby sa vytvorila lepšia štruktúra cesta, aby vám krásne držalo a je to niečo, čo ak budete mať čas, môžete robiť. Ak na to čas nebudete mať, chlebík bude dobrý aj bez toho, ale ak mu to prekladanie dáte, bude nadýchanejší a lepší. Môžete prekladať aj so stierkou, asi takto. Pri každom prekladaní budete vidieť, ako je chlebík, má lepšiu a lepšiu štruktúru. Tu používam moju obľúbenú retrostierku zo stien. Čím viac toho v mise z robotu zoškrabete, o to menej budete mať upratovanie. Táto stierka, už sme ju ukazovali, je pevná, je skvelá na zoškrabávanie, ale pri umývaní musí sa umyť hneď alebo nechať odmočiť. Tak. A zase poprekladáme. Toto je treba činnosť, ktorú milujú moje deti, takže môžu vám s tým detičky určite pomôcť. No a zase prikrieme. Ak by ste chceli použiť utierku, tak vlhkú. No a toto je skvelá stierka, túto vám ešte tiež ukazujem, aby ste ju videli, pretože je taká mäkká a dobre sa s ňou, a môžete tiež s ňou prekladať. Buď sa prekladá rukou, alebo stierkou. Tak, ukážeme si to ešte raz a myslím, že už to opakovať nebudeme musieť v ďalších receptoch. Tak, prekladáme. Toto je stria z Tescomy, táto stierka. Tá retro, tá bola z domácich potrieb. Táto stierka je tiež typ stierky, ktorá, keď si ju hneď neumiete a necháte ju v mise po dokončení, tak vám oschne, krásne sa zoškrabká. Tak, prikrieme. Malo by to byť utesnené, aby vám neokoralo to cesto. No a u mňa to bolo asi nejaké 2,5 až 3 hodinky, tak to vyzeralo cesto, vidíte už aj tie bublinky. To robí pšenica, to robí pšeničná múka. Použijeme túto stierku a tu som vám chcela ukázať, že aj ten pohár, v ktorom sme robili rozkvas, tiež môžete do ňoho dať tú vodu a môže vám slúžiť na namáčanie ruky, nemusíte vyberať novú nádobu, to je tiež super. Takže ideme a my si to cesto, aj ruku, tú podložku silikónovú si potrieme vodou. Môžete na pracovnej kuchynskej doske, prosím vás, drevené vály, tam vám voda fungovať nebude, takže podsypávajte múkou, opatrne nie veľa. No a vyškrabeme všetko cesto na podložku. Keď budete tú podložku máčať vodou, taktiež to veľmi nepreháňajte, pretože potom sa vám to cesto tam veľmi bude klzať. Takže vyškrabeme. Ja túto nerezovú misu dávam hneď odmočiť, keď to ide, pretože sa dosť zle umýva. Tak. No. A toto je ďalšia stierka, s ktorou budeme pracovať. Cukrárska. A tu vám tiež ukážem. Tak ešte som sa rozhodla všetko ešte vyškrapkať. Tak a pôjde to na namočenie. Tak, cesto samozrejme trochu lepí. Je to iný druh cesta, ako ste asi poznali doteraz, ak ste chlebík nepiekli. Ja si ho vždycky takto ešte. To už je taký návyk, že ak začnete prekladať, tak budete prekladať všetko cesto, s ktorým budete robiť. Tak, a toto je cukrárska stierka, ktorá krásne zoškrabáva zo spodku plochy a je skvelá, ak by ste piekli viac chlebov. Dobre sa s tým rozdeľuje cesto, napríklad dvojnásobnú dávku. Tak. No a my si cesto spracujeme. Ukážeme si opäť tento spôsob, kde ho jemne, zľahka ponaťahujeme do strán. Táto metóda sa mi osvedčila veľmi na tretiny a potom na tretiny alebo stočiť. Je to také prvé stočenie, zľahka pracujeme. Keď sa vám lepia ruky, namočte si ich. Tak, zjemne urobíme taký bochník a zase škrabkou. Všetko vidíte, táto ostrá krásne zoškrabáva tiež všetko. No a tento bochníček necháme ešte na linke odpočívať. Tak toho jemne stiahujeme. Keď si veľmi namočíte tú podložku, tak vám bude dosť klzať. Takže takto vyzerá približne bochánek.
a my si ruky umyjeme, namočíme, namačame stále. Tak. A necháme ho na linke ešte odpočívať. Hovorí sa tomu tzv. Bench rest. Opäť môže, nemusí byť. Kým si stihnete niečo poumývať, poukladať, urobiť kávu, tak ono počká. Tak, no a prišlo na finálne tvárovanie chlebíka. Takto asi nejak vyzerá tá konzistencia. Ak by ste ho mali redšie, tak bude fungovať, ale malo by byť asi takto. Tak mám tu rôzne ošatky. Ako vidíte, táto spodná je asi tá, ktorá mi sa robí najlepšie, ale mám rôzne tvary, vysypávame ich škrobom a tiež sa rozhodujeme podľa veľkosti toho bochníka. Pozrite sa, koľko toho cesta je. Malo by zabrať tak 0,5 až 2/3 max tej ošatky. Vysypávať ošatku budeme škrobom, buď kukuričným alebo zemiakovým. Myslím si, že pri prvých pečeniach určite to vysypte poriadne, nie len tak. Všetko z bokov, boky, spodok, pretože keď sa to prilepí nič moc, tak ja som ešte pridala. Keď budete kupovať ošatky, tak každá ošatka má uvedené, na ako veľký chlebík je. Chlebík, keď počítate všetky ingrediencie, ktoré do ňoho idú, tak vám približne dajú hmotnosť toho chleba a pečte v tej, ktorá je tak nejak najbližšie k tej hmotnosti. My, keď som to spočítala, toto mal byť tak nejak 900 gramový chlebík a ošatka je na kilový, takže je o niečo menšia, ale určite radšej kavápku väčšia, než menšia, lebo by vám to kyslo von. Tak. No a ideme na finálne stáčanie. Opäť, keď sa vám to lepí, podmáčame, stále opakujem. No, dostávame do ňoho vzduch, prekladáme, vyvíjame lepok a myslím, že toto je taká veľmi príjemná časť tej práce, takže toto určite si budete užívať, obzvlášť keď vidíte, že sa vám cez to darí, ako vidíte, robia sa tam tie bublinky, to je tiež super. Takže ponaťahujeme a budeme prekladať. Tých spôsobov, ako sa finálne tvarujú chleby, je nespočetne veľa. Takže ak narazíte na nejaké ďalšie, môžete, mne tento sa tak nejak osvedčuje najviac, jemne uťahujeme, keď tu tak sťahujeme a už tak nejak myslíme na to, či ideme robiť ovál alebo ideme robiť kruh a podľa toho už tvarujeme ten náš bochník. Celé toto zdĺhavé hranie sa s cestom je preto, aby sme do ňoho dostali vzduch pri tom naťahovaní a aby sme vytvorili na povrchu chlebíka pnutie. Tam som vám ukázala utierku, keby sa vám stalo, že si veľmi podmočíte tú podložku, tak si to utrite. A takto jemne prisúvaním stáčame bochník z ľahučko k sebe a budete vidieť, ako sa na povrchu toho cesta vytvára pnutie, ktoré nám pomôže udržať tvar chlebíka a bude dobre rásť. Takže znovu k sebe môžete aj rukami zasunúť to cesto do spodu a do vysypanej ošatky vložíme. Tie kraje zvyknem takto ešte ponaťahovať. Zase sa vytvorí ešte väčšie to pnutie. Vidíte, že tam celkom ešte vôľa je, som tak asi v polovice ošatky. Takže budeme mať miesto na porastenie. No a prikryjeme opäť tak, aby to bolo uzavreté, to znamená fólia, kúpacia čapica, alebo keď je treba, tak vlhká utierka. 1,5 hodinky až 3 hodinky finálne nám chlebík bude kysnúť podľa toho, ako máte teplo. Vyskúšajte tie 2 hodinky, 2,5 a uvidíte. Asi hodinku pred pečením, 40 minút, nahrajeme troubu na 260 stupňov aj s nádobami. Dôsledne nahrejte aj to, na čom idete piec, to je veľmi dôležité. Chlebík si vyberieme
Ak sa vám čokoľvek stalo tak, že by tie 3 hodiny vám nesedeli, môžete to dať aj do chladničky a tam na vás počká. Ja si vždycky, teraz ste videli, ako som prstami obchádzala ten bochník a skúšala som, či sa mi niekde neprilepil o steny tej ošatky. Je to dôležité, pretože ak by sa vám to prilepilo, tak pri tom vyklápaní to nebude robiť dobrotu. Tak, vyberieme si na podložku horúcu nádobu, budeme piecť v janskom skle, ako sme už piekli minule, a opatrne vyklopíme chlebík tam. Tak, zbavíme ho nadbytočného škrobu, ktorý tam je. No a dnes si ho ozdobíme takouto šablónkou, to mi prišlo už dávno, niekde z Číny, a hladkou múkou posypeme. Je dobré si, ak budete používať šablónku, tak si ten bochník jemne natrieť vodou, aby vám to lepšie držalo. Posypeme a tú múku prebytočnú dajte preč čo najviac, aby sa vám nepripaľovala. Môžete aj nejakým štecom, ak máte. A opatrne zložíme a nakrojíme. Nakrajujeme žiletkou alebo ostrým nožom. Ja urobím jeden spodný hlboký rez, aby sa to oddelilo dolu z druhej strany, aby to bolo rovnomerne. Narezávame preto, aby sa dostávali von pary, aby vám nepraskal, kadiaľ chce, aby rástol tak, ako má. No, vezmeme si z trouby ten nahriatý kryt alebo poklop, prikryjeme, vidíte, že ja takto robím na štorc, aby sa mi to lepšie potom dávalo dolu. V rukaviciach veľmi opatrne vložíme do tej rúry, zakryté, a nastavíme na tých 260 stupňov, budeme piecť 18 minút. Zavreté. V tej janskej mise vznikne para, vďaka tomu chlebiku bude sa vlastne dvíhať vďaka svojej vlastnej pare, vode. Po tých 18 minútach stiahneme teplotu na 230 stupňov, aby sme už chlebík pripravili na to pečenie na nižšiu teplotu na 10 minút. Stále nechávame zakryté a vidíte, ako krásne nám rastie. A po tých 10 minútach sundáme poklop, viečko, a ideme ho dopekať. Už vidíte, ako sa krásne otvára. No a to posledné pečenie bude 23 minút bez poklopu. Môžete ubrať, my máme radi tmavú čiernu kôrku, môžete dať 220 a bude určite v pohode. Chlebík, keď je upečený po tejto dobe, táto doba určite bude upečená. Tu budete vidieť súboj, ako som ho vyklápala. Keby to nešlo, zoberte normálne lyžicu. A ja som nechcela narušiť tú výzdobu, ale kľudne lyžicou by to malo ísť. Som urobila takú malú dierku pri tom. A dáme ho upiecť na mriežku. Mriežku preto, aby sa dostali von pary. Môže ísť na sporák plynový na tú mriežku. A necháme ho vychladnúť. Vydržte, odolajte chutiam, aby ste ho nakrajovali horúci. Ide nakrojiť tak jemne vlážny. No a takýto je nádherný. Takýto je krásny a keď budete mať šťastie, budete počuť, ako vám krásne puká. Tam vidíte dierku, jak som s ním bojovala. Chcela som ho nakrojiť s vami, ale manžel strašne ráno chcel, tak sme mu nakrojili deťom. A takto vyzerá zvnútra. Príde mi, že je to skvelá veľkosť, že nie je príliš malinký ani príliš veľký. Takto chrumká, takto hebká a jemná je striedka. Náš základný pšenično-žitný chlebík nakrojíme. Môžete sa s ním hrať, môžete do ňoho dávať semienka, môžete miesto tekutín si dávať do ňoho pivo, smotanku, kefír, podmáslí. Je to proste základný chlieb, z ktorého sa budú odvíjať mnohé ďalšie recepty. Tak to vyzerá na reze. Vidíte, tmavá kôrka. Môže sa vám zdať na pohľad pripečená, ale chuťovo je to výborné. Určite to vyskúšajte. Ešte sme nestihli povedať, keď sa chlebík vyberá z trouby, ak si nie ste istí, či je alebo nie je upečený, zvykne sa klepkať zo spodu, aby ste vedeli, či zniedu to alebo nezniedu to. A myslím, že po pár pečeniach budete tú vašu troubu poznať. No, chlebík je super s maslom, osolený, je dobrý s džemom, je to taký ten chleba na opekačku teraz.
na jar, v lete, ku gulášu. Tak držím palce.